Branislav, mesiac február je za nami. Ako si ho videl, ako ho hodnotíš z hľadiska parlamentnej práce? Priatelia, hodnotím ho ako veľmi zaujímavý. Koniec koncov ako všetky tie mesiace doteraz. Každopádne, po tých 11-12 mesiacoch tu už môžem povedať, že som trošku zorientovanejší a že som prežil veľa zaujímavých rozhovorov s kolegami z Národnej rady. A povzbudení aj námietok voči tomu, čo som sa snažil povedať do nášho národa, do našej krajiny. Samozrejme najviac práce a úsilia som vynaložil na pokračovanie s novelou zákona 445 z roku 90, tak ako to voľne hovorím, sú zákonom o mravnosti. A dostal sa do druhého čítania, ako viete. V prvom čítaní prešiel schválením počtom hlasov 101. Proti bolo dokonca len 5 hlasov kolegov zo strany SAS, čiže Sloboda a Solidarita. A známi sú svojimi liberálnymi postojmi, no oni ma aj tak najviac osmiešňujú s týmto návrhom, alebo sa snažia nejako zhodiť a odstrániť ho. Ale videl som aj tých, ktorí sa zdržali, asi 22 poslancov. Toto druhé čítanie vyvolalo širokú diskusiu, ktorá ma aj prekvapila. Naozaj veľa poslancov sa zapojilo. Videl som, že to podporili, že im na tom záležalo. A diskusia bola, povedal by som teda, vyjadrila záujem. Znovu som dostal mnoho podnetov od vás, spoluobčanov, od ľudí, ktorí sledujete, čo robím, a pribudlo niekoľko tisíc podpisov pod petíciu. Novela prešla do druhého čítania, teda znovu našla svojich podporovateľov z radou hlasujúcich. Istým prekvapením samozrejme bolo, že neprešla do tretieho čítania, respektíve prešla do tretieho čítania, ale v treťom čítaní nebola schválená. Kolegovia zo Smeru vyjadrili určitú námietku voči vykonateľnosti zákona a viac menej sa dohodlo v Smere, že sa zdržia v tomto hlasovaní. To znamená, že to nebude schválené. Znamená to pre mňa toľko, že videli na podanej novely určité nedostatky vo vykonateľnosti a ja sa teda budem snažiť znovu dostať novelu na rokovanie Národnej rady. Čo je veľmi dôležité, aby som získal ďalšiu verejnú podporu, to znamená podpisy pod petíciu, a preto s ňou pokračujem. S petíciou o mravnosti alebo za mravnosť mládeže pokračujem, za mravnosť, za ochranu mládeže pokračujem a prosím vás, aby ste ju podpisovali, aby ste klikli, keď vám, ktorí pracujete s elektronickou poštou, príde takýto link, aby ste to klikli, vytlačili, aby ste znovu získali ďalšie podpisy, aby ste dali podpisové hárky aj starším spoluobčanom alebo ľuďom, ktorí s elektronickou poštou nepracujú, aby mohli tieto hárky šíriť ďalej, pretože na mnoho ľudí na Slovensku ešte dosah elektronickej pošty neprišiel. Takže vás veľmi prosím o spoluprácu a takisto zviditeľnenie tejto témy v kdekoľvek médiách, v rozhovoroch, v hartfárskych časopisoch, alebo pozvite ma treba na nejaký seminár, besedu na túto tému. Veľmi ma zaujalo, že aj v Európskom parlamente takýto článok bol uverejnený na viacerých serveroch, aj v novinách. Europoslanci sa zaoberali s otázkou nevhodného zobrazovania ľudského tela, predovšetkým chceli zakázať pornografiu, akékoľvek publikovanie pornografie v médiách, ale nie len o toto šlo. Ja vám prečítam body z smernice, ktorú skompilovali europoslanci, a napríklad tam bolo, že vyzývame, aby členské štáty konkrétnymi opatreniami nadviazali na uznesenie, ktoré požaduje zákaz všetkých foriem pornografie v médiách, čo ja veľmi oceňujem, ale čo sa mi ešte veľmi páči, je nevyhnutné zaviesť iniciatívy, ktoré budú koordinované na úrovni Európskej únie, aby sa rozvinula skutočná kultúra na internete. No a toto sa mi veľmi páči, je to možno taký pokus priniesť určitú reguláciu publikovania na internete a dohodnúť určité spoločné pravidlá, aby sme dosiahli vyššiu kultúrnosť na internete. Všetci vieme, aký nebezpečný, ale aj užitočný, ale aj kvalitný, ale aj nekvalitný fenomén je internet, a ja myslím, že je na mieste, aby sme sa pokúsili zaviesť určité pravidlá v publikovaní na internete.
K tej článke porna, viete, že ten zákaz, ale teda potom to v Europarlamente hlasovaním prešlo, ten zákaz porna Europarlamentom prešiel, ale to regulovanie médií, tam sa voči tomu vyslovovali ako že to je cenzúra a zásah do slobody publikovania tlače. Mám ešte jeden zaujímavý článok, kde odborníci hovoria, porno škodí, rozvíja partnerské vzťahy, kde britskí odborníci na sexualitu a vzťahy tvrdia, ako veľmi ohrozuje neustále sledovanie porna a tá erotizácia, ja si dovolím dodať, ako škodí vzájomným vzťahom, ako ich to rozbíja. Priatelia, mojou ďalšou snahou bolo, že som podal do parlamentu novelu rokovacieho poriadku, kde sa explicitnejšie zaviedlo zdôraznenie, aby predseda parlamentu na návrh poslaneckého klubu vykázal z rokovacej sály poslanca, ktorý je zjavne opitý, teda pod vplyvom alkoholu alebo iných návykových látok. Urobil som to na základe toho, že ja osobne som už dlhodobo bol pohoršený ako občan, keď som videl opätých poslancov v parlamente. Bohužiaľ tento trend ešte neustal a mne záleží na tom, aby vznikol nejaký legislatívny nástroj. Ja si myslím, že aj vás uráža, ako aj mňa, ako aj každého súdneho človeka, aby poslanci Národnej rady neznižovali dôstojnosť tohto poslania, ktoré ste nám udelili vy, občania, a vy, občania, máte tiež právo na to, aby takýto nástroj tu existoval. Myslím, že to nie je vhodné a pokiaľ niektorý poslanec nemá tak akýsi vlastný morálny kódex tak vysoko, aby nechodil aspoň opitý na rokovania alebo na rozhodovania, tak teda bohužiaľ musí vzniknúť nejaký nástroj, ja som ho navrhol. Takže nie je to o tom, aby som niekoho urážal a prenasledoval a dehonestoval, naopak chcem dosiahnuť, aby my sme rešpektovali občanov našej krajiny a chodili sem naozaj všetci triezví.